telefónnej linke mám Janu Majerinikovú, o ktorej som sa aktuálne dozvedel, že je čerstvou profesionálnou bikini fitnesskou v kategórii pro v asociácii IBU. Tak je to pravda, Janka, je to tak? Áno, je to pravda. Dneska som obdržala profikartu, čomu sa veľmi teším. My sme vraveli o tom, že zrejme ten minulý rok bol definitívne posledným rokom na amatérskej scéne, len ja viem, že tam boli nejaké komplikácie. Kto ti s vybavením tej profikarty pomohol? No, určite som sa na to obratila na Slovenskú asociáciu kulturistiky, fitness a silového trojboja, na ktorom čele pán prezident Milan Čižek mi slúbil, že mi teda skúsia pomôcť. Mi schválili teda najprv oni žiadosť a potom sa to preposielalo tam, kde sa to malo. Prešlo to, mám vraj natoľko dosiahnuté výsledky, že môžem byť profesionálkou, takže karta je doma a veľmi sa tomu teším a veľmi pekne ďakujem sa KFST, že mi s tým pomohli. Bolo by dobre povedať, aké výsledky máš aktuálne na konte, pochvál sa. Tak najčastejšie som majsterka Európy 2013, potom mám na konte aj vicemajsterka Európy 2012, vicemajsterka sveta 2011. To sú asi také najúspechy, čo mám. No, aké máš ambície v kategórii pro? Kvôli tomu, že okrem teba je v pro kategórii ešte aj Nikola Vajterová a vlastne Slovensko z európskych krajín je jedinou krajinou, ktorá má dve profesionálne bikini fitnessky. Takže tie ambície. Tak ja to beriem tak, že proste som sa už chcela niekam posunúť. Toto bol od začiatku môj cieľ stať sa raz profesionálkou. V podstate som si ho splnila a teraz mám taký pocit, že ako keby som išla trošku aj odznova. Určite tam nejdem s tým, že tam idem vyhrávať. Viem, že profesionálna scéna je už o niečom inom a je to oveľa ťažšie. Idem to skúsiť a ambície si nasadím asi po tých prvých skúsenostiach na pódiu, že čo vlastne môžem aj ja sama od seba čakať a ako bude na mňa reagovať už či rozhodcovia, alebo aj ostatné publikum a takto. Takže uvidím potom v budúcnosti, že čo vlastne ďalej budem zamýšľať. V roku 2013 tvojimi trénermi boli Akoš Doboš, to je vlastne tvoj životný partner, a Majo Čambal. S kým budeš spolupracovať na tej profesionálnej scéne? Takže sme sa dohodli s Majom, s Marianom Čambalom, že teda ostávame spolu, že ma bude pripravovať na tie profi súťaže, čomu sa veľmi teším a takisto mu ďakujem. Nie, že by som nejak akože zle hodnotila môjho priateľa, ale nakoľko aj on sa pripravuje na svoje súťaže, sme veľmi pracovne vyťažení, tak je to naozaj ťažko spojiť a ešte aj s mojou prípravou, že sa ma ešte on o mňa starať a vymýšľať všelijaké tie nové finty na mňa, pretože už na mňa hocičo nezabera. A Majovi verím, takže určite s ním budem ďalej spolupracovať a urobíme maximum preto, aby tá forma bola ešte stokrát lepšia, ako bola doteraz. Spomenula si Akoša, že akože v príprave, na akú súťaž sa pripravuje, prezraď mi? Takže Akoš sa, ako tradične u nás, sa pripravuje na Arnold, keďže aj keď niektorí možno na tú súťaž zanevreli, ale my sa tam vždy radi vrátime. V podstate v Amerike máme rodinu, takže teda ja, takže tak aj už Akoš, keďže asi budem jeho ženou, tak že máme sa tam kde vrátiť a za kým ísť, takže do Ameriky vždy radi navštívime a súťaž Arnold Classic si vážime, takže aj tento rok to chce skúsiť na tejto scéne. No ja som sa opýtal tak, ako keby som nevedel a pritom cestujeme spolu do Kolumbusu. Za akými ambíciami odídete alebo odídeme do Kolumbusu? Lebo ja aktuálne viem len o Akošovi, že sa pripravuje na Kolumbus. No ja takisto neviem o niekom ďalšom. Ambície, ja si myslím, že našlapnuté má dobre na tú formu. A ja som sa ho ani nepýtala, aké má teraz tento rok ambície. Minulý rok skončil celkom pekne. Bola, myslím, že 7. či 6. Už aj neviem, 6. Myslím, 6. 6. 6. Áno, 6. bol. Takže skúsiť to 5 by bolo super, ale tak čo ja viem, každý rok si myslím, že to je iné, je podľa toho, kto príde, ako to Akoš dotiahne do závera, takže uvidíme, neviem. To sa musíme spýtať jeho, aké má ambície. Ja opýtam sa jeho a určite to budeme vedieť alebo tušiť už po prezentácii. Prezentácia je, my tam letíme 25. 6. 27. je prezentácia, takže 27. už budeme tušiť, že či má na to, aby bol v top 5 alebo nie. Poďme ale k tebe.
Keď ste rozprávali s Marianom o profesionálnej kariére, bavili ste sa už aj o tom, kde budeš súťažiť? V podstate ešte sme sa to o tom tak úplne nebavili, lebo ja som mala teraz trošku aj pauzičku, potrebovala som si oddychnúť a chcem sa najprv dať aj po zdravotnej stránke dokopy. Chcem si urobiť všetky vyšetrenia, čo je potrebné, aby som mohla nastúpiť na tú pro scénu úplne zdravá a vedela, že môžem do tej prípravy teda našlapnúť na 100%. Ale tak uvidíme. Možno, že skúsim jar a možno, že skúsim až jeseň. To ešte všetko budeme riešiť. V podstate najprv sme čakali, či vôbec tá profikanta teda bude doma, či vôbec mi dojde a či to bude naozaj reálne, že budem profi súťažiacou, je doma, takže teraz to budeme riešiť, že kde sa budem pripravovať, ale každopádne sa moja príprava už začala, takže uvidíme, či to stíham do jary, alebo to bude až na jeseň. Rozumiem. Posledná otázka. Budeš uprednostňovať súťaže v Európe alebo v Amerike? Určite sa chcem zúčastniť na európskych súťažiach, nakoľko si myslím, že to je aj logické, ale chcela by som využiť scénu aj v Amerike. Určite chcem ísť aj do Ameriky, takže nebudem uprednostňovať ani Európu, ani Ameriku. Uvidím, že koľko súťaží v Amerike, ale v Európe by som chcela využiť všetky, čo budú tu na. Veľmi rozumné. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, pri telefónnom mikrofóne som mal Janu Majerníkovú, čerstvú profesionálku v kategórii bikini fitness. V podstate Slovensko má dve bikini fitness profesionálky. Prvou bola Nikola Vajterová, teraz je už aj Janka Majerníková. Ďakujem pekne ešte raz za rozhovor, prajem všetko dobré. Ja verím, že formu, ktorú si naplánovala na tých súťažiach, dosiahneš. Ja sa teším, keď sa stretneme na tej profesionálnej scéne. Ty budeš na pódiu, ja budem dole pod pódium, budem fotografovať a budem sa na teba usmievať. Prajem všetko dobré. A ja sa veľmi teším a ďakujem ti za všetko. Ahoj.